No a to som zvedavý, ako odpovie na tieto výzvy náš reprezentant Jaroslav Horvát. Má trošku handicap v tom, že je najnižší pomedzi šestice finalistov a aj najľahší, ale má telo perfektne vystavané. Držme palce a sústreďme sa na jeho voľnú zostavu. Jarovi Horvátovi v týchto chvíľach ide o jednu z medailí, možno o tú najcennejšiu. A skupina 5. Je to tam všetko, je to v poriadku. Publikum vstáva a postojačky aplauduje. Jaro je okrom toho, že je veľký športovec, aj mimoriadne príjemný a sympatický človek, takže má veľa obdivovateľov, fanúšikov a priaznivcov aj medzi ľuďmi, ktorí ho osobne nepoznajú. Povestná krabia pôza, mimoriadne kvalitné brušné svalstvo. Je to kulturistická krása. Neurobil žiadnu chybu, urobil všetko, čo sa dalo.